Meraki Access Pointy. Jednoduché na pripojenie a majú dobré pokrytie. Meraki. Jednoduchosť. Ľudský. Úžasný. Spoľahlivý. Určite Meraki Wi-Fi. Mikinu. Cisco Meraki Go. Asi Meraki Access Pointy. Access Pointy od Cisca s nejakými portálmi pre mojich návštevníkov, aby som s nimi vedel interagovať. Asi Meraki, ale až po pive. Linda Vespremiová. Skippy. MacGyver. Mám Meraki Access Pointy. Používam Meraki Go a som spokojný. Meraki. Používam Cisco Wireless a Meraki veci. Športom? Za počítačom, lebo som ITčkár. Prechádzky v prírode? Trávy. Lebo je cenovo dostupné, ľahko používateľné a zároveň kvalitné. Pretože je jednoduché, nepotrebuje veľké nároky na IT management a je vždy up to date. Kvôli jeho cloudovému riešeniu, že to vieš manažovať aj z pláže.